Fikri bol. Ukradli mi auto, podal som sťažnosť za vyšetrovanie, teraz uzavreté. Preto ste ma pozvali. Povedali ste, že môžem prísť a vybrať si svoje peniaze. Povedali ste, poď a staň sa boháčom a vraj môžem žiť ako kráľ. A dokonca ste povedali, že mi musí usporiadať veľkú svadbu a spraviť zo mňa kráľovnu. Pán Fikri, už ste tu boli včera a vybrali ste si peniaze. Čo? Áno, včera ste si u nás vyzdvihli šek. Počúvaj, Fikri, máš peniaze a nič mi nepovieš? Vy ste boli s ním, pani Hatun. Čo? Ja? Vážne? Áno, prišli ste, vzali ste šek a v dobrej nálade ste odišli. Ó, Fikri, čo sme s ním spravili? Kde sú peniaze? Zaujímalo by ma, či sme ich neprebili. Čo? 450 000 lír? 450 000! Áno, trhová cena auta bola 450 000 lír. A celú sumu sme vám vyplatili. Čo sme spravili, Fikri? Kde sú tie peniaze, mistri? Ahmed Gulu, pozri sa na mňa, zabijem ťa. Ukradol si mi peniaze, však okradol si ma, ja ťa zabijem, vráť mi moje peniaze, kde sú moje peniaze, rozvlátim ti to tu, chcem späť.